Vianoce sa blížia. Aby sme si ten čas urýchlili, urobili sme si vianočnú atmosféru aj v škole. Preto sa dňa 19.12. uskutočnila vianočná besiedka, ktorú si pripravili študenti príjmy a škvárty. TV GIM vám želá príjemné prežitie vianočných sviatkov a šťastný nový rok 2014. Dobrý deň, čo by ste si dali? Dal by som si hru na klavír, alebo viete čo, hru na flautu. Totálne vyčerpal. A nepočítam to, že má svalovicu na brdu. Nie od cvičenia, ale od smiechu. Učky sa dnes na hodinách poriadne odviazali. S chalami sa takto normálne nebavia, ale dnes asi museli zjesť na raňajky vtipné vajcia na tvrdo. No nič, to chýba. Mamot? To je mamot. Stráková. To je Stráková. A Fleischmannová. Co? To je Fleischmann, ja už sem tady. Dobre. Odišiel niekto? Je? Dobre. Pre TV GIM Peter Černý.